že syna svojho za nás dal, aby každý, kto v Neho verí, nezahynul, večný život mal. Tak miloval Boh svet, že syna svojho za nás dal, aby každý, kto v Neho verí, nezahynul, večný život mal. Tak kto v Neho uverí, Ester? Kto v Neho uverí, srdce mu otvorí, kto svoju dušu preňho stráči, toho on požehná, na veky zachráni, toho on dokonale spasí. Tak miloval Boh svet, že syna svojho za nás dal, aby každý, kto v Neho verí, nezahynul, večný život mal. Dnes Božia láska ešte trvá, čaká, akú odpoveď jej dáš. Na kríži Ježiš aj pre teba otvoril náruč do Korán. Tak to v Neho uverí, Ester. Kto v Neho uverí, srdce mu otvorí, kto svoju dušu preňho stráči, toho on požehná, Na veky zachráni. na veky zachráni, toho on dokonale spasí. A ešte raz, Maťo. Ešte raz. Dnes Božia láska ešte trvá, čaká, akú odpoveď jej dáš. Na kríži Ježiš aj pre teba otvoril náruč do Korán. Dnes Božia láska ešte trvá, čaká, akú odpoveď jej dáš. Na kríži Ježiš aj pre teba otvoril náruč do Korán. Na kríži Ježiš aj pre teba otvoril náruč do Korán. Na kríži Ježiš aj pre teba, aj ty, čo si myslíš, že si nemilovaný Bohom alebo ľuďmi, otvoril náruč do Korán. Ďakujem ti, Pane, za otvorenú náruč.